Ako vznikol náš vesmír? Veľký tresk, hviezdy, galaxie a náš pôvod. Predstav si, že by si mohol vrátiť čas. Nie o pár rokov, nie o tisíce rokov, ale o 13,8 miliardy rokov dozadu. V tom okamihu neexistujú planéty, neexistujú hviezdy, ani galaxie, neexistuje ani samotný priestor. Celý vesmír je stlačený do extrémne malého stavu, menšieho než atóm. Teplota presahuje 10 na 32 stupňov Celzia. Hustota je taká vysoká, že dnešná fyzika tu prestáva fungovať. A predsa, práve tu začína príbeh úplne všetkého. Keď sa povie veľký tresk, veľa ľudí si predstaví obrovský výbuch. Išlo o vznik samotného priestoru a času. Vesmír sa nezačal rozpínať z jeho miesta. Rozpínal sa každý bod naraz. Každý meter priestoru, ktorý dnes existuje, vznikol týmto procesom. A vesmír sa rozpína dodnes rýchlosťou približne 70 km za sekundu na každý megaparsek vzdialenosti. To znamená, že čím je galaxia ďalej, tým rýchlejšie sa od nás vzdialuje. Približne 10 na minus 36 sekundy po vzniku vesmíru nastalo obdobie nazývané inflácia. Počas menej než 1 biliontiny sekundy sa vesmír zväčšil o faktor minimálne 10 na 26. Inflácia vysvetľuje, prečo je vesmír takmer dokonale rovnaký vo všetkých smeroch a prečo má dnes priemer približne 93 miliard svetelných rokov. Bez inflácie by galaxie, hviezdy ani život pravdepodobne nikdy nevznikli. V prvých sekundách po veľkom tresku bol vesmír horúcejší než bilión stupňov. Neexistovali atómy, neexistovali ani protóny a neutróny. Existovala len energia a elementárne častice, kvarky, elektróny a neutrína. Asi po 1 sekunde začali kvarky vytvárať protóny a neutróny. Po 3 minútach vznikli prvé atómové jadra vodíka a hélia. Približne 75% hmoty vesmíru tvoril vodík a 25% hélia. Tento pomer platí dodnes. Skutočné atómy však vznikli až po približne 380 000 rokoch. Vtedy teplota vesmíru klesla pod 3000 stupňov. Elektróny sa naviazali na jadrá a vesmír sa stal priehľadným. Toto svetlo dnes pozorujeme ako reliktné mikrovlnné žiarenie. Teplotou približne 2,7 Kelvína. Je to najstarší obraz vesmíru, aký dokážeme vidieť. Nasledovalo obdobie nazývané temný vek vesmíru. Trval približne od 380 000 rokov do 200 až 400 miliónov rokov po veľkom tresku. Vesmír bol obrovský, ale úplne tmavý. Gravitácia však pracovala neustále a po približne 200 miliónoch rokov sa zrodili prvé hviezdy. Boli až 100-násobne hmotnejšie než Slnko a žili len niekoľko miliónov rokov. V ich jadrách vznikli ťažšie prvky, uhlík, kyslík, kremík, železo. Železo vzniká pri teplotách 3 miliardy stupňov. Bez týchto explózií by neexistovali planéty ani život. Postupne vznikali galaxie. Dnes odhadujeme, že porovnateľný vesmír obsahuje približne 2 bilióny galaxií. Naša galaxia, Mliečna dráha, má priemer asi 100 000 svetelných rokov a obsahuje 200 až 400 miliard hviezd. Jednou z nich je aj naše Slnko. Slnko vzniklo pred 4,6 miliardami rokov. Nachádza sa asi 27 000 svetelných rokov od stredu galaxie. Zem vznikla krátko po ňom, to znamená, že život vznikol pomerne rýchlo po stabilizovaní planéty. A čo budúcnosť vesmíru? Vesmír sa rozpína čoraz rýchlejšie, pravdepodobne vďaka temnej energii, ktorá tvorí asi 68% celkového obsahu vesmíru. Temná hmota tvorí asi 27% a bežná hmota, všetko čo vidíme, len približne 5%. Ak sa rozpínanie nezastaví, o približne 10 na 100 rokov zahasnú posledné hviezdy a vesmír dosiahne tzv. Tepelnej smrti. Jedno je však isté. Z bodu menšieho než atóm vznikol vesmír veľký desiatky miliárd svetelných rokov. Z chaosu vznikol poriadok, z hviezd vznikli planéty.
A z hviezdneho prachu vznikli bytosti, ktoré sa pýtajú otázky o svojom pôvode. Ak sa ti video páčilo, určite nezabudni dať like a pozri sa na ďalšie videá z môjho kanála.